to je 24 460, keď si vypočítate, tak nie je vôbec tých 3717, ale 3669 eur. Takže už tam je chyba, neviem vôbec, to nedá zmysel. Čiže ja by som navrhovala, aby toto prerobili, pretože treba tam zahrnúť len čisto príjmy za rok 2014, čiže ak to bude tých 3669 eur, ako mne vyšlo. Tie výdavky už neviem, či sú to tie dve prvé položky ťažba drevnej hmoty, či je 15% podiel, či nie je, či už vysoký, neviem presne tú zmluvu. Tých 15% Zeus prečo? Lebo pomer pozemkov voči celkovým pozemkom je 15%. Hej, to mi nebolo jasné. Takže neviem, že či len na túre žil je 15%, či aj na ťažbu drevnej hmoty je 15%. Či nám to dali celé? No, ja navrhujem, aby sme tento bod presunuli na ďalšie rokovania, zavoláme si predsedu. Je to veľmi nejasné. A prečo ešte z nákladov odpočítali zisk? To vôbec, to už ako... Nedáva mi to zmysel, pretože za 2 roky máme ešte v podstate menej. Nákladom prirátali zisk. Áno, zisk k nákladom. No odpočítali, akože... Zisk na rámci. Neviem, nie je mi to jasné, ako bol tento výpočet robený. Dobre, ja mám ešte k tomu 2 body, že prečo to odpísal, odsúhlasil starosta, pretože ide o majetok obce. A to plne v kompetencii obecného zastupiteľstva toto schvaľovať. A druhá vec, čo mi tam chýba, zmluva s urbárskym spoločenstvom hovorí o jednej položke drevo. 30 kubíkov dreva má nám dodať urbár ročne obecnému úradu, čo bolo pôvodne v roku 2010, teda 11, keď vznikala tá zmluva, myslené na školu. Ja si musím overiť, kedy to bolo posledne dodané, asi len v tom roku 2011, lebo potom sa menil kotol. A odvtedy táto položka nie je vôbec vyrovnaná urbánu, čiže treba túto položku tiež doriešiť. Sedeli sme ešte s bývalým starostom aj s predsedom Urbáru k tomuto. Či Romanom? Vie o tom, hej, čiže to je druhý bod. Dobre, ja navrhujem tento bod vyradiť a zavolám si no nech príde Roman a nech nám to vysvetlí. A takisto nech vysvetlí, lebo ja som nebol poslanec 4 roky, ani som sa o to nezaujímal, čiže o tom by si mali vedieť starí poslanci, prečo nám tých 30% nebolo, čiže môžeme aj toto riešiť. Dobre, čiže tento bod vyučujem z dnešného rokovania. No lenže teraz je to, Michal, podpísané, hej? Čo to znamená? Neuhradili to na dĺžke? Uhradili, tak ale tým pádom otvoríme rokovanie a budeme to riešiť, čiže ako nevidím tam problém, že není to niekto, kto by nám tu nezaplatil, ak prídeme na nezrovnalosti. Lenže toto je majetok, toto nie je nejaký záväzok. Ty si to nemal právo podpisovať, ani schváľovať. V poriadku, beriem to, že je to moja chyba. Narábanie s majetkom. A to je plne v kompetencii obecného zastupiteľstva. Môžeme sa pozrieť aj na to, že ako to bolo 4 roky dozadu, že či vôbec bol nejaké vyúčtovanie, nesprávenie a prečo tých 30%, keď už utočíš, to bolo tým... 30 kubíkov. Ale 30 kubíkov. Teda 30 kubíkov, prepáč. Alebo kilometrov, to neviem. Čiže ako to je tiež druhá vec. Dobre, tento bod vyhadzujeme a budeme tu preberať, keď sem príde sem Roman Barla, nech to vysvetlí. A môže sa záver, tento bod bude presunutý na ďalšie rokovanie obecného zastupiteľstva. Budeme hlasovať. Za čo? Za presunutie? Za presunutie. Presunutie bodu. No jasné, kto je teda za presunutie a vyradenie z dnešného? Ďakujem. Dobre. Výborne. 7 za. Ďalší bod. Štatút podkoneckého spravodaja. Poprosím Jara Kostura, nech teda zaujme tomu stanovisko, môže predkladať. Neviem, či ste všetci čítali ten štatút, vlastne keď vyšiel. Či ho treba nejak čítať, alebo máte tu nejaké vypovedí. Treba ho vyčítať? Nie. Je to dlhý a myslím, že ho čítali všetci, takže ja otváram diskusiu k danému bodu, nech sa páči.
Môžete si zobrať slovo. Tento štatút treba naviazať na štatút obce, kde sa hovorí o poskytovaní informácií obyvateľom, to je článok 11 štatútu obce, kde je uvedené, že orgány obce, čo je v prvom rade obecné zastupiteľstvo, myslí sa poslanci, starosta, poprípade iné, informujú aj v podkonickom spravodaji, tam je to presne uvedené, hej? Tu je to napísané. Kde je to napísané? Nie tu. Ale ja hovorím naviazať na ten štatút, aby to bolo zrejme. Hej. Z čoho to vychádza? V súvislosti s tým, čo riešim s podkonickým spravodajom, sa chcem opýtať, keď prejednávame tento štatút. Kde je miesto, kde sa bude dať uviesť iný názor, ako je názor tej hlasujúcej väčšiny? Či už jedného poslanca, dvoch poslancov, alebo keď príde do sporu medzi starostom a obecným zastupiteľstvom. Či sa uvažuje s niečím takým v tom štatúte. No tu je napísané, že každý má priestor, že vytvorí sa priestor na informovanie zo života cirkvi, obci a názory a postoji občanov našej obce. Ja myslím tie orgány v spojitosti s tým štatútom. Ako som vymenoval tie 3 orgány, hej? Kde je ten štatút? Jarko. 11. bod štatútu obce. Zacitujem. Pardon, 18. článok, nie 11. bod. Obyvateľia obce a tak ďalej majú právo na prístup k informáciám o výkone samosprávy, prenesenom výkone štátnej správy na obec a o zámeroch rozvoja obce. Orgány obce zabezpečujú informovanosť o činnosti rozvoji priamo na rokovaní obecného zastupiteľstva, na zhromaždení občanov obce, na úradných tabuliach, spravodaji obce. Hej, čiže toto treba prepojiť a urobiť miesto aj pre ten iný názor, aby bola dodržaná aspoň základná pluralita názorov, aby ľudia nemali len jednostrannú informáciu. Toto tu chýba v tom štatúte. A druhá vec je. Noviny plnia informačnú úlohu v rámci obce. Preto základným dôvodným cieľom Beštej rady patrí spravodajstvo z rokovania obecného zastupiteľstva. Na to budeme riešiť redakčnú radu, ktorú sa schváli dnes a ona rozhoduje o tom, že čo tam ide a čo tam nie ide. To znamená, že... To je nepostačujúce. No to je tvoj názor. To je môj názor. No, samozrejme, to je nepostačujúce. Druhý bod, ktorý tu je, členovia redakčnej rady v sporných prípadoch rozhodujú hlasovaním, to je článok 3, bod 8. Uverejnený je ten príspevok, ktorý získa nadpolovičný počet hlasov. To je prvok cenzúry, ktorý chcete tam zaviesť. Nie, ale ak hovoríme, že tam budeme vydávať úplne všetko, preto to treba spojiť s tým, že kultivovanie bez nadávok bude možné dať iný názor do toho spravodaja. Kde inde by tí občania sa mohli ten názor dozvedieť? Už si ma raz odporúčal na www.našepodkonice.sk, volebný to nástroj nášho pána starostu. Ale starí občania ten internet ani nemajú, ani ho nečítajú. Starí občania, alebo aj starší občania, nie sú gramotne zdatní v elektronickej komunikácii ani používaní internetu, preto pre nich je potrebné, aby tú informáciu dostali v tom spravodaj. Myslím, že zatiaľ, aj som ti vlastne písal, zatiaľ jeden článok bol vytnutý, ktorý bol takto poukázaný na tú stránku. A ostatné všetky príspevky, ktoré boli dodané pre naše rady, tak boli dodané. Nebola odmietnutá rubrika. Bola to rubrika, ona bola útočný podstol. A ak to má byť rubrika, tak myslím, že mala byť pravidelná a Áno, však tam bola preto bola rubrika. nikto zo zastupiteľstva neprejavil záujem, okrem pána Kabana. Čo? Že bude prispievať do tej rubriky. A ja nie? No, okrem teba samozrejme. No a pána, to je málo? Dvaja. To je 30%. No, pán Kapan už nie je v zastupiteľstve.
No čo keď bude pán Očenáš chcieť písať? No to nech sa páči, veď môže, ak chce. Ak bude mať Ale na to musí to čas. mať v zhode s deklarovanou líniou, hej? Ktorá je tu razená. Nie, my si zvolíme redakčnú radu, ktorá bude o tom rozhodovať. To znamená, že v prvom Tak to je rade, totálna cenzúra. to je tvoj názor. Nie, to je tvoj názor. Ak môžem ja povedať, doteraz to vždy bolo tak, že všetky príspevky alebo celý správny schvaloval starosta. Čiže čo povedal starosta, tam vyšlo, čo povedal, tam nešlo. Momentálne... Ale to nebolo zneužívané. Nie? Nie. No? No, pred voľbami napríklad. Tak ty si šéf-redaktor platený, ako som sa dozvedel, tak si mal na to dozrieť. Ja som platený nie šéf-redaktor, ale mal na starosti grafickú úpravu. Ja ako občan vychádzam z toho, čo mi poskytol pán starosta a čo si mi poskytol. Ja som ti aj písal šéf-redaktor vôbec okrát. Takže No, ja neviem. šéf-redaktor, ak som vláde vedený, tak ja práve mám peniaze. Celé to stojí na hlinených nohách a potom to aj tak vyzerá. Tak preto je to štatút. No však áno, to je odozva na to, čo sa stalo. Ja to vítam, že ten štatút je a preto ten štatút treba urobiť tak, aby bol použiteľný. Aby zaviedol možnosť aj toho opačného názoru. Kultivovanou formou uviesť pravdu. Pravda sa dá vyjadriť slovami z dvoch pohľadov. Takže aby to tí ľudia mali. Dobre, ďakujem. Má niekto niečo, to som chcel, aby niekto sa ďalšie vyjadril? Ja si myslím, že ani doteraz všetko nebolo správne tak, čo bolo na obecnom zastupiteľstve. Hoci by sa to malo 100% prepisovať. Keď ste z roku 2013 schválili 17 000 eur na prístrešok do Pálenice, ani jeden občan o tom nevie a pýtajú sa ma občania, pre Boha živého, čo na tom stálo 17 000 eur? Neviem, že to bolo na obecnom zastupiteľstve. Neviete? Ja neviem ani, kto robil verejné obstarávanie na toto. Ja neviem o tom, nič, ja som bol vtedy chorý. Ja som vtedy ležal na iske. Dobre? Ja mám zase informácie, že vy ste robili verejné obstarávanie. Kde? Kde? Vyhrala to firma. Na telocvičňu, ktorá dopadla veľmi úspešne. A starí poslanci mi nikto nevedia povedať, ako boli peniaze použité, ktorá firma vyhrala verejné obstarávanie. Firmu sme vedeli, že to Randa vyhrala. Firma Randa to vyhrala, to je zaujímavé. Firma Randa to vyhrala. Nevieme, aké firmy sa prihlásili do konkurzu, čo na 2,5 kubíkoch dreva stálo 17 000 eur, to ani Boh nevie. Máme stavebnú komisiu, stavebná komisia, nech sa na to pozrie, keď to otváraš. Rozpočet robila členka stavebnej komisie, potvrdila ten rozpočet, áno, my sme si to zisťovali späť, hej, takže môže stavebná komisia, neviem, kto je teraz, Miro, ty si šéf. Len nebolo to ani dokončené. Dobre, to je... No. Že prečo to taká položka dosť vysoká nie je zapísaná ani majetku obce? A mala by byť zapísaná. Mala by byť, Ale nemohla by byť. Je to skolodované? Do spotrebného. Ale no, keď sme vravili, že to bude majetku. Není to ukončené. My sme toto Tak, keď to je za jedna a... My sme to tak pripomienkovali, takže... Ale čo ste vyriešili? Veď to bolo 2 roky dozadu. A ste, no koľko, 2014, posledný štvrtok. Kedy sme to riešili? Na konci roku 2013. Ja som to Október, november, december 2013. No. A čo ste vyriešili za 2014? že je to nedobre zaúčtované, že to nie je z majetku, ale neudialo sa s tým. Nič. Tak na čo ste tu sedeli rok? Poslanci. No. Sedeli sme tu na to, aby sme mali prebytkový rozpočet. Aha. A ešte aj prebytkový rozpočet. Aj 17 000. A ešte sme aj odmeny dali No. na školu, pani riaditeľka však. No ktoré chodia každoročne z ministerstva. Nie, nechodia. Aj. Nechodia. Dobre, toto nie, zaradíme to budú rôzne. Teraz, má Ja niekto... som chcel len, aby občania o tom vedeli, že je to tak zahraté. Dobre, takže, aby sa tu hovorila pravda, ja som redakčnej rade poslal list, v ktorom som vymenoval oblasti tzv. Polopravd alebo neúplných práv. Vieme interný audit a ďalšie veci, ako sa tu diali, aký bol proces toho odsúhlasovania, čo za tým bolo. Hej, čiže toto nech ľudia vedia, nie len výsledok, že interný audit nebol schválený.
To je sakra málo, aby tí ľudia vedeli, ako to tu prebieha. Pán poslanec Barla, končíme diskusiu. Ja vyzvem ďalších poslancov, kto má niečo k štatútu spravodaja a vyjadrení okrem Ivana a Petra. Máte niekto niečo? Som pripravený, že budem umlčovaný. Aj vyvedený, aj vykázaný. No, máme tu dneska aj zamestnanca obce, takže môžete dať, ak bude treba. Ja som to pochopil. Nech sa páči, ďakujem. To znamená, že Jaro, koho navrhujeme teda za redakčnú radu? Navrhujeme pôvodných členov, to znamená, že povedz nám, kto sú pôvodní členovia. Pôvodní členovia Dušan Kostúr, Vladimíra Turčanová, Jozef Kuneš, Michal Ráb, Janka Gregorová a Jaroslav Kostúr. Dobre, poprosím vás, kto je teda za, aby boli títo členovia v redakčnej rade? Kto je za týchto členov, aby boli v redakčnej rade spravodaja? Raz, dva, tri, štyri. Dobre, kto je proti? Ďakujem. A kto sa zdržal? Ďakujem. A doplniť sa môže? Prosím? Áno, tak samozrejme priestor na doplnenie je. Mali by na to schváľovať potom na štatút. No, teraz dáme štatút. Však teraz dáme štatút. Bod bol redakčnú radu a teraz bude schválenie celého bodu, lebo so štatútom súvisí redakčná rada. Nebolo to schválený osobný prípad. Štatút, redakčnú radu, lenže ak si prečítate štatút, tak redakčná rada musí... Ale treba postupovať korektne. Dobre, Najprv štatút a potom schváľovať redakčnú radu. Dobre, tak dáme to opačne. Kto je teda za schválenie štatútu? Nech sa páči. 4, ďakujem. Kto je proti? A kto sa... Ivan je proti, dobre, a zdržali sa. Ďakujem pekne. Dobre, a teraz, kto je teda za redakčnú radu súčasnú, ktorá bola pred chvíľou vymenovaná? Či chceš niečo doplniť sa? Nie, ja by som chcel, aby ste sa vy chceli doplniť. Ja by ste mali... Ja mám veľa robiť. Ale... To sa napísať. Dobre. Schváľuje redakčnú radu. Nie, ale členov. Členov schváľuje zastupiteľstvo, že keď bude nový člen, tak musíme to schváliť. Dobre, kto je? Tí istí hlasovali Tí istí aj za radu? Aj za. Kto je proti? Však tí istí. Asi nie. A vy dva sa zdržujete? Ešte by som mal na procedu. No a teda posledná vec, prepáčero. A ako predseda navrhujem súčasného a teda jediného šéfredaktora, ktorý bol, teda to bude to predseda. Nebol šéf-redaktor. No oficiálne nebol, ale vždy bol, hej. Ale navrhujeme sa za... Čo nie je povedať, že tu je predseda redakčnej rady. Kto je teda za predsedu redakčnej rady určujem Jaroslava Kostúra, kto je za? Ďakujem, výborne. 6. Kto je proti? Zdržal sa nikto. Dobre. Jaro, všetko k tomuto bodu? Môžeme ísť ďalej? Ďakujem. Ešte tam je o tom plate, či to rôzne. Dobre, ďalej. Verejné obstarávanie automobilu. Informácia. Verejné obstarávanie automobilu si dostali vyhodnotenie. Na vyhodnotení bola pani kontrolórka obce, pán Chaban, teda bývalý poslanec obecného zastupiteľstva a pán Romanovský, ktorý poslal dôvodovú správu a teda, zapisnicu z verejného obstarávania. Verejné obstarávanie dopadlo tak, že verejné obstarávanie neboli splnené žiadne podmienky, v obidvoch prípadoch neprešla ani jedna ponuka. To znamená, že bolo vyhlásené nové verejné obstarávanie, keďže sa jedná o obstaranie, ktoré teda nespĺňa podmienky bežného dostupného tovaru podľa nového schvaľovania verejného obstarávania. To znamená, že nemusí ísť cez EKS, to znamená elektronický komunikačný systém. Tým pádom bolo vyhlásené nové verejné obstarávanie za týchto istých podmienok, ktoré boli v prvom kole. Vyhodnotenie bude o týždeň, zase za rovnakých podmienok. Zmenili sa newtonmetre, krútiaci moment? Zmenil sa krútiaci moment, presne tak. No, to znamená, že budúci týždeň bude vyhodnotenie. Ak budete mať chuť, zavolám vás, prídete. Všetko to isté zostalo, tá cena sa tam neohraničila, napriek tomu, že boli vznesené. Však keby si boli, tak tam Anka, povedz, vyjadri sa. No, pán Rumanovský, Aleksandr,
sa preukázal preukazom, že je spôsobilý na vykonávanie tejto funkcie, že už túto činnosť vykonáva 13 rokov a pracoval na okresnom úrade predtým, takže vie robiť okolo tohto, má do detailov preštudovaný zákon 25 z roku 2006 a v paragrafe 9 odstavec 9 sa hovorí, že tá cena nemusí byť uvedená maximálna. Tá cena tam nebola uvedená preto, aby sa chránil ten obstarávateľ. Preto sa robil prieskum na motorové vozidlá, aby obec vedela povedať, že tu niekde sa chcem pohybovať. Áno? Na Dáciu sme mali 13 500, ak si dobre pamätám, limit, čo nám predložil pán starosta na druhom zastupiteľstve. Dácia benzín 13 300 a Dácia diesel 15 800. Hej? Takže potom sa to nemuselo robiť, ale rovno urobiť verejné obstarávanie. No. Je verejné financie treba chrániť. Čiže sa chcem opýtať, ak sa môžem. Nech sa páči, môžeš. Že kto schváľoval tú špecifikáciu? Kto ju pripravoval, kto ju schváľoval? Či ju schváľovali poslanci, alebo kto ju schváľoval? Špecifikáciu? Áno, prílohu tej výzvy, hej, túto špecifikáciu, kde sa hovorí o newtonmetroch, kde sa hovorí o hands-free sade a také veci. Špecifikáciu som schváľoval ja s pánom Romanovským. Ešte niečo? Ďakujem. Výborne. Si na to opravím. Dobre, čiže budem sa ja prvo prosím dať, že vecné zastupiteľstvo vzalo na vedomie výsledok VOS automobilu a takisto vzalo na vedomie, že bola vyhlásená nová súťaž VOS automobilu. Ďalší bod je dopravný pasport. Tento bod súvisí s minulým uznesením, ktoré sme schválili a poverili ste ma, aby som zakúpil zrkadlá v obci. Dostali sme upozornenie z dopravného inšpektorátu v Banskej Bystrici o tom, že nemáme značky na vchod, respektíve východy zo voľných ciest na hlavnú cestu. Tiež som skrútil hlavou, ako ty to máš, dal som to právnikovi preveriť a povedal, že pokiaľ by sa stala nehoda nejaká, kdekoľvek v rámci dediny, v pravidlám hlavne, a nemáme to označené značkou, tak môžeme byť, respektíve starosta bude zodpovedný za danú nehodu, že tam nebola značka. Len je to, si to vysvetľujú potom každý po svojom, lebo je to miesto ležiace mimo cesty, keď je výjazd z vedľajšej cesty, teda z polnej cesty, alebo z pola, alebo z dvora, je to výjazd z miesta ležiaceho mimo cesty, kde automaticky musia sledovať si prehľadku a dať prednosť tomu, čo ide po spevnenej komunikácii, tak neviem, čo tu. Ak majú zbytočné značky, tak pošlú. Dali upozornenie, ja som sa radil so starostvami okolitých obcí a väčšina obcí má urobený dopravný pasport, ale nie len kvôli tým značkám, ale aj kvôli tomu, že občania sa mi sťažovali, že auta chodia vysokou rýchlosťou v obci, čiže dopravný pasport by mal riešiť aj to, že by sa ustanovila napríklad menšia rýchlosť ako je 50. Ďalej, prejazd cez našu obec ťažkými autami na 3,5 tony, to je tiež, čo sa dá obmedziť v dopravnom pasporte. Ďalej riešenie križovatiek, hlavne niektoré chudostivé, ako je napríklad pri hodnej zastávke, ktorá bola prespasportovaná. My nemáme vlastne nejaký všeobecný právny dokument na to, že ako má vyzerať križovatka, kde má byť aká značka. To znamená, že ja by som chcel riešiť dopravný pasport oficiálnou cestou. Stojí to 1500 €, ja som sa informoval na dopravnom inšpektoráte, to znamená, že príde sem dopravný inžinier, dá pečiatku, povie, ako to má vyzerať a pre nás to je alfa a omega, keď sa niečo stane, tak my ako obec chránená. Preto by som chcel riešiť dopravný pasport. Poprosím, teda otváram diskusiu k tomuto bodu, aby ste sa vyjadrili, že či teda súhlasíte, nesúhlasíte, alebo aby ste povedali váš názor. 1500 € pri 220 000 zhruba je dosť veľká položka. Máme tu, myslím si, dosť kompetentných ľudí, ktorí vedia posúdiť
Kritické sú zrkadlá, o ktorých som hovoril predminulý raz. A tie vedľajšie výjazdy alebo čo. A sa stane nehoda a Tak bude stále. tak príde, starosta za nebude, príde nehoda, tomu dá pokutu a nič, čo sa chce uplatňovať to. Tam je to nehoda vyriešená tým, že to urobí na mieste a je to vybavené a Za 1500 eur je to. a ďalšie pohľadávky si môže... To sa dá kúpiť. Hlavné cesty sú označené, výjazdy z ulic sú stopkami, daj prednosť jazde. A keď si chceme križovatku zmeniť, Dajme tomu túto, roky bola vedená hlavnou cestou prejazd autobusu alebo už no, dedinou a či kvôli môžeme sa zmeniť. zrazu. No, to je ináč kritické miesto, tam treba dať podľa mňa stopku, lebo už som tam videl dosť kolíznych situácií. Ja by sme mali hlavnú cestu, ako bola. Ako bola roky. Ako bola- Ideš vrchla, dívaš sa po Ale hore. teraz už sa to možno zažíva, hej? Hej. Zase Ja viem, na že to tento je- systém, tak, ale treba to sprísniť, lebo ľudia to podvedome ešte chodia po starom. Netreba to zmeniť, hlavne. Treba to zmeniť. Neviem vtedy, tu značky neboli žiadne, či sa vtedy jednoducho zakúpili značky, osadilo sa tak a bolo to tak. A nikto to neriešil, že či je to tak alebo nie tak. No lenže kto to zistí, lebo keď sem zavolám inšpektora, tak nám povie, spravte si dopravný pasport. To nás nepustí nejako nik. My si tu nemôžeme robiť so značkami a s križovatkami, čo chceme. Presne tak, a tým pádom zodpovednosť nepôjde na teba, No, keď sa stane na čo. Na cestári to nemôžu označiť. Aspoň hlavnú cestu. cestári nám... Oni to spravia cestári, ale musím koľko toho pasportu. Možno prosím pravovať, keby ste si pýtali slovo. Lenže cestári nám nespravia, lebo keď není dopravný pasport, tiež nám povedia, nemáte dopravný pasport. Ja som sa radil s Ľubom. S Ivanom by som sa opýtal ešte, Ja som sa s bratom Ľubovým. Ja som sa radil s Ľudom našim. No. Ľudo povedal, že dopravný pasport je, žiaľ Bohu, ako vo všetkom je teraz predpis, tak aj v tomto. Čiže akokoľvek budeme chcieť niečo zmeniť, tak bez dopravného pasportu sa nepohneme. Ja to teraz... To bolo... No jasné, že to teraz... to bolo menené len... to teraz všetko fungovalo nejako, Voľne. Tak, bez nejakých týchto. Teraz, keď chceme niečo zmeniť vo všetkom, musíme urobiť nejaký zásah, ktorý aj podkonický spravodaj to teraz fungoval. A bez ničoho. A vidíš. No takisto križovatky sú a vlastne nie sú... Vychádzať môžeme z výhod ešte to, že nie sme žiadna priechodzia dedina. Tu nie musíš tolerovať inú premávku. Takže či už to vo vlastnej kompetencii premaklíš, no. Bude naopak. Môžem sa prihlásiť. Nech sa páči. A to zníženie rýchlosti bolo treba určite, lebo ja viem, ja tam bývam dole, hej, no a to niektorí šoféri na týchto autách rýchlych tak chodia, že je otázka času, keď sa volá, čo stane. Čiže tú rýchlosť treba asi znížiť, ale to nepomôže, tam treba dať ten, neviem ako sa to volá, tie merače, čo ťa upozorňuje, že treba znížiť rýchlosť. To by sa vyšlo, lebo na tej zákrute je to veľmi nebezpečné. Na ktorý? Už sa Igor, Idete vej, no? na čo chceš. No na... To je o výchove ľudí. Vozíkovi môžeš na čo chceš. Ja? To nie je pravda, lebo... Ja si myslím, že môžem, Nech sa páči. či by nestálo za úvahu, aj toto je dôležité, samozrejme, aj kopu ďalších vecí, ale či by nestálo zamyslieť sa nad označením domov. Proste čísla domov. Viete, na posmech príde sanitka do Podkoníc a tretinou Podkonica je číslo domu 300. Neviem, či to ctí obec. Igor je tam? Môžem? Neviem, prečo spolu sedíme. Je to tak, no je to pravda, ale to sme ja si myslím, že sme odišli od konkrétnosti, o čom sa je. Možná, že do vás sanitka chodí málo, ale môjim rodičom chodí dosť často a je to. Zaradme to do rôznych. Poviem vám, je to úplne na posmech. To sa nedá zapísať. Tak to je nielen pre sanitky, ale to je celkové. Ale hlavne pre sanitky. Ale keď príde aj Toto dáme do rôzneho. developer s niečím alebo niečo, ti poštu, Skúsme sa vrátiť v podstate. tak je to zlé. Dobre, poprosím vás k tomu pasportu ešte, tu sa neviedel. Miro. Tak dáme to do požiadaviek obecného radu a dáme, čo ja viem,